Jani, čo ideme dneska robiť? Opekať. A čo ideme opekať? Marshmallow. Iba marshmallow? A ešte Oreo. Oreo tiež? Dík. A tento? A jeho opečeme? Kubo, Áno. Kubiš? Áno, ešte mu ho nabijeme. Ešte budeme aj jeho jesť. Začíname! Takzvané musel prísť správny podpálač z Piskej. Ja som vypaľovač. A hneď to tu horí. Hneď to tu horí. Všetci majú penicilín. Slina. Koľko sa môžeš hábiť, ja?